Akcia Kajkem je hlavne venovaná mladým, ale aj rodinám. Je to trojdňovka vedená v kresťanskom duchu. Celý program sa odohráva na Kajlovke 7 km od Žarnovice. Hlavnou myšlienkou Kajkempu je, aby mladí spoznali nových priateľov a zažili krásny víkend v kresťanskom spoločenstve. Nedeľa je venovaná rodinám na spoločné rozhovory a stretnutie s kňazmi, ktorí kedysi pôsobili v našej farnosti v Žarnovici. Akciu Kajkemp organizujeme my, mladí zo združenia Laura. Taktiež nám pomáhajú naši spolupracovníci zo Žarnovice a stvoríme asi 20-členný tím dobrovoľníkov, ktorí sa snažia pripraviť túto akciu čo najlepšie pre vás. Tak príďte. Čo znamená Kajkamp pre farnosť? Predovšetkým je to znakom pre celú farnosť, že mladí ľudia našej farnosti sú schopní zorganizovať udalosť, ktorá má duchovný aj veľmi ľudský rozmer. A to je veľmi povzbudzujúce, pretože si myslím, že jedným zo znakom životnosti farnosti je pocit veriacich, že sú zaangažovaní do jej života. Alebo teda pocit, že by mali byť. A mnohí skutočne aj sú. A preto práve akcia ako táto ukazuje, čím by mal farník byť. Človekom, ktorý si je vedomý, že farnosť je aj jeho záležitosťou, mal by prispievať k jej životu, samozrejme aj duchovným rozmerom, modlitbou za ostatných veriacich, ale aj takýmto viditeľným, hlboko ľudským rozmerom, kedy sú schopní zorganizovať udalosť, ktorá je potešením pre ostatných. Čo znamená Kajkamp pre mňa? Prakticky to, čo pre farnosť. Je pre mňa veľkou radosťou, že mnohí mladí ľudia našej farnosti sa snažia niečo zorganizovať, dokonca aj mňa pozbudzujú k tomu, aby som ich podporil a ja to rád urobím. A dúfam, že si naozaj mnohí veriaci všimnú, že aj takáto forma náboženského života je možná, ktorá je otvorená v spolupráci s inými pri zorganizovaní niečoho, čo je k dobru všetkým. Čo sa týka podujatia Kajkamp, môj názor na to je, že treba podporiť akékoľvek aktivity, ktoré vychádzajú priamo z nejakých potrieb, kategórie alebo či už vekovej alebo podobne, pretože samospráva ako taká, ktorú ja reprezentujem, by mala v prvom rade akceptovať to, čo skupiny nejaké záujmové ľudia sami chcú a treba im preto vytvárať podmienky, samozrejme, že s akým cieľom tie podujatia sa konajú. Čo sa týka cieľu tohto podujatia, ja som veľmi rád, že u nás existuje občianske združenie, ktoré takéto podujatia mladých ľudí, stretnutia, ktorí sú zameraní, alebo teda ich občianske združenie pracuje na báze kresťanskej mládeže, kde ich vedie k určitým hodnotám, ktoré si myslím, že sú prospešné pre akúkoľvek kategóriu ľudí, nielen pre mladých. A o to je to dôležitejšie, že sa tam stretáva mladá generácia, ktorá sa zároveň formuje a možno tieto hodnoty budú pre ňu rozhodujúce pre celý život. Takže z môjho pohľadu ja podujatia vítam a koľko bude v mojich silách, tak vždy sa budem snažiť s organizátormi spolupracovať a byť im nápomocný. Mladých podporujem preto, lebo na mladých si myslím, že bude stať budúcnosť tejto obce. Či už rozvoj do zvýšenia počtu obyvateľov, alebo rozvoj čo do krásy obce, vybudovania rôznych chodníkov, športovísk, kultúrnych stánkov, aby sme sa vedeli prezentovať navonok obec, aj že tu duchovne žijeme. Tak počul som pozitívne ohlasy, ja si myslím, že táto akcia prispieje k tomu, že mladí deklarujú, že vedia aj duchovne žiť, vedia dodržiavať určité zásady v tom spoločenskom živote a v podstate k tomu prispieva aj stretnutie mládeže, ktorá je veriaca. Som veriaci a chcel by som podporiť takú dobrú vec, ako je toto Kajkamp. Čo sa týka mladých, cítim potrebu robiť niečo pre farnosť. Vidím, že mládež chodíva semo, tu sa stretávame, porozprávame sa v predajni a mám možnosť s nimi sa stretnúť. Je to taká hlavná myšlienka, prečo chcem to tu podporiť, aj s kolektívom. Povedz Kajkamp. Kajkamp. Výborne. Kajkamp je pre nás príležitosťou stretnúť sa s ľuďmi, s ktorými sa nestretávame každý deň, nadviazať nové priateľstvá, vymeniť si skúsenosti. Takisto pre naše deti je to príležitosť, ako sa dobre zabaviť, zašportovať si, niečo nového sa naučiť.
Stretneme sa s kňazmi, ktorí kedysi slúžili v našej farnosti, vymeníme si skúsenosti, pozbudíme sa navzájom. Čo k tomu viac dodať? Príďte a presvedčte sa sami. Na akciu KAJKEMP sa chystám už druhýkrát, pretože si myslím, že je to skvelá akcia na zahájenie leta, kde sa stretnem s mojimi kamarátmi a priateľmi z celého okolia. Myslím, že si každý nájde niečo, čo ho zaujíme, ako napríklad mňa zaujala diskotéka, športové aktivity alebo nočné kino. Verím, že sa stretneme toto leto.